Ahojte, sledujete zo školu na diaľku. Dnes vám predstavím Národný park Slovenský raj. Národný park Slovenský raj sa rozprestiera v severovýchodnej časti slovenského Rudohoria. Na prírodné hodnoty a krásy mimoriadne bohaté svojrázne územie s komplexom ihličnatých a listnatých lesov sa nachádza na pôvodne súvislej eróziou rozbrazdenej plošine. Tento národný park chráni oblasti horského pásma Slovenský raj, ktoré sa nachádza na severe slovenského Rudohoria. Bol založený v roku 1988 a leží na území Banskobystrického, Prešovského a Košického kraja. Slovenský raj tvorí severnú časť Spiskogemerského krasu. Na západe je ohraničený Nízkymi Tatrami, na juhu centrálnou časťou slovenského Rudohoria, Stolickými a Volovskými vrchmi a Hornáckou kotlinou na severe a severovýchode. Čo sa týka geomorfológie, tak geologicky prevládajú biele vápence, miestami i dolomity druhohôr. Nachádza sa tu takmer 500 jaskyň a priepastí, z ktorých je sprístupnená len Dobšinská ľadová jaskyňa. Zaujímavým geomorfologickým javom patrí aj 11-kilometrový dlhý prielom Hornádu. Tu sledujete vlastne jednotlivé zaujímavosti, ktoré môžete v Národnom parku navštíviť. Najvyšším bodom Národného parku je Predná hoľa, ktorá meria 1545 metrov nad morom. Ďalej sú tu významné rokliny, ako je Veľký sokol, Suchá Bela, Piecky, Kysel a takisto s početnými vodopádmi, ako je napríklad Závojový vodopád, ktorý patrí k najvyšším vodopádom Slovenského raja, meria 70 metrov a svojou výškou patrí vlastne k druhému najvyššiemu vodopádu na Slovensku. Ďalej je to prielom Hornádu. Je to 11 km dlhý úsek horného toku rieky Hornád od ústia Veľkej Bielej vody po Smižany. Hornád tu vytvoril kaňonovité údolie, brehy ktorého spadajú z bočných hrebeňov a vrchovou miestami z vyše 300 metrov výškovým rozdielom. Ďaka svojej turistickej histórii má prielom Hornádu zvláštne postavenie medzi prírodnými hodnotami slovenského raja. Tu už sledujete Dobšinskú ľadovú jaskyňu, ktorá patrí medzi najvýznamnejšie ľadové jaskyne na svete. Patrí medzi prírodné pamiatky a je zaradená medzi pamiatky UNESCO v roku 2000. A patrí medzi najnižšie položenú ľadovú jaskyňu a zároveň aj najväčšiu, čo sa týka objemu ľadu na svete. Sprístupnená bola už v roku 1871 a je aj najväčšia zaladnená jaskyňa na Slovensku. Nachádza sa na severnom svahu vrchu Duča, nedaleko banického mestečka Dobšina v Národnom parku Slovenský raj. Ďalej sú to Kopanické lúky. Len málo kto vie, že Národný park ukrýva aj iné klenoty, čiže sú nimi horské luky a pasienky. Nie je ich veľa, spolu majú okolo 1000 hektárov a zaberajú asi 5% rozlohy Národného parku. Druhovo najbohatšia pre ochranu prírody najcennejšie luky sa nachádzajú v katastri obce Vernár. A Kopanické lúky sú ozajstný unikát. Nachádza sa tam najvyššia koncentrácia rastlín na kilometr štvorcový. Ďalšou takou známou roklinou je Zejmarská roklina, alebo teda sprístupnená tiesňava južnej časti slovenského raja, ktorá bola vytvorená tokom, ktorý steká z planiny Geravy.
A asi takým najznámejším úkazom, ktorý môžete navštíviť v Slovenskom raji, je Tomášovský výhľad. Je to skalnatý útvar, ktorý sa tyčí nad riekou Hornát a je takým výstupom terasovitého tvaru v Slovenskom raji na južnom svahu Ludmanky. Je z neho pekný výhľad do doliny Bielého potoka a na prielom Hornadu a na Vysoké Tatry. Takže milovníci turistiky si prídu na svoje a potom vlastne ten ich turistický výkon je odvďačený nádherným výhľadom z tejto skalnatej Rímsy. Tu už vám ukážem krátke video. Hoy su pecho está.
Tak tu ste mohli vidieť vlastne, čo vás čaká, keď sa rozhodnete navštíviť Národný park Slovenský raj. Tu už vám chcem približiť trošku také zaujímavosti, pre ktoré je vlastne tento národný park chránený. Najvýraznejšou stopou, alebo stopa, ktorá zanechala jedinečný charakter tohto územia, mu dala rieka Hornad s jeho prítokmi, ktoré tu vytvorili početné rokliny, kaňony, údolia, vodopady a jaskyne. Národný park Slovenský raj je naozaj jedinečný a aby sa také aj ostalo naďalej, v niektorých jeho častiach platia určité obmedzenia, čiže boli tu vyhlásené chránené územia. Takže pozrieme sa bližšie na rokliny a kaňony. Najhustejší výskyt je vo svahoch Gladskej planiny, z ktorej stekajúca voda vyerodovala množstvo tiesňov so strmými skalnatými stenami, hlbokými miestami až 300 metrov, aby mohla prekonávať skalné prahy, vodopády. Najvyšší z nich je závojový vodopád s výškou 70 metrov, kaňon Bielého potoka, kaňon Veľkej Bielej vody, prielom Hornádu, Stratený kaňon, Kláštorská roklina, Kysel, Piecky a Sokolia dolina. Ďalej sú to kopce a sedlá. Sú to výrazné geomorfologické prvky v krajine Slovenského raja a tvoria podstatnú časť územia Národného parku. Najvyšší z kopcov Slovenského raja je Predná hola s nadmorskou výškou 1545 metrov nad morom. Ďalšie sú Havrania skala, Čertová hlava, Červená skala, Čierna hora, Suchý vrch, Medvedia hlava. Plániny, poľany a lúky, tie zaberajú najmenšiu plochu územia Slovenského raja. A najväčšia koncentrácia lučnatých a planinových území je na juhu Slovenského raja na náhorných plošinách Glac a Geravy a Pelc. Tieto územia majú vysokú krajinársku a prírodovednú hodnotu pre svoje botanické a bohatstvo a neobyčajné čaro počas celého vegetačného obdobia. Napríklad Hanesovia, Jasná polana. Medzi najzaujímavejšie lúky patria určite kopanické lúky, ktoré majú najvyššiu biodiverzitu Európy a 75 druhov vyšších cievnatých rastlín na meter štvorcový. Vernárske lúky. Doliny a jaskyne. Môžete vidieť vlastne na obrázku. Čertová, Čierna, Sámelová, Stratenská, Betlanovská dolina. Sokolica, Voniarky, Dobšinská ľadová jaskyňa, Kešelová diera, Medvedia jaskyňa, Rúžová jaskyňa, Stratená jaskyňa, Čertová diera a Zlá diera. Takže naozaj má čo svojim návštevníkom Národný park Slovenský raj ponúknuť. Ďalej sú to skalnaté útvary, ktoré sú typické alebo sú zaujímavé pre návštevníkov Národného parku. Nie každá má svoj vlastný názov. Tvorcom týchto útvarov sú vodné toky pretekajúce územím Slovenského raja, ktoré sa postupne zarezávajú do vápencového podložia, modelujú terén a tie najodolnejšie časti skalnatých masívov vytvárajú zaujímavé, niekedy až bizarné skalnaté útvary. Asi najznámejším takýmto útvarom je Tomášovský výhľad, ďalej je to Ihla, Kazateľnica a Sovia skala. Samozrejme týchto krásnych útvarov je tam o mnoho viac, sú také to známe. Takže prejdeme na flóru Národného parku. Prevažnú väčšinu územia pokrýva les s prevládajúcimi vápencovými bučinami, ale aj pozemnými smrečinami.
Vyskytujú sa tu chránené rastliny, ako je astra alpínska, horec jarný, jazyk jelení, kosatec bez listy, šafrán, hojfelov, žltohlav európsky, veternica hajná, orliček obyčajný, chochlačka duta a stávač počerný. Patrí to k západokarpatskej kvetene. Môžete tu nájsť aj endemitné druhy a glaciárne relikty, ako napríklad jazyčník sibírsky, lomý kameň, vždy živý, driadka, osemlupienková a ďalšie. Medzi endemity patria tie karpatské, ako je zvonček karpatský, večernica lesná alebo poniklet slovenský. Čo sa týka fauny, tak fauna je veľmi pestrá, od bestavovcov až po stavovce. Zaujímavé na slovenskom raji je to, že je tu najvyššia koncentrácia motýlov na Slovensku, kde prípada na kilometr štvorcový až 6 jedincov. Takisto tu môžete nájsť rôzne druhy bestavovcov, rôznych chrobákov, mekyšov, 130 chránených druhov. V parku žije 42 cicavcov, vrátane medveďa, líšky, vlka, mačky divej, jelenia, diviaka, kuny. Národný park je domovom 65 ohrozených druhov, vrátane sokola rároha, vidry riečnej a sisla obyčajného. Takže je tam čo obdivovať. Čo sa týka ochrany, tak Národný park Slovenska patrí medzi najmladší národný park. Je to krajinársky mimoriadne hodnotné územie na pomedzi Spiša a Gemera a od roku 1964 chránené ako chránená krajinná oblasť. Až v roku 1988 ho povýšili na Národný park, ktorý má rozlohu 328 km štvorcových. Pretože táto kategória Národného parku zabezpečila vyšší stupeň ochrany. Približne 1/5 Národného parku je prísnejšie chránená v rámci 11 národných prírodných rezervácií a 8 prírodných rezervácií. Väčšinu týchto rezervácií vyhlásili v roku 1964 kvôli ochrane najhodnotejších tiesňav a dolín, kde napríklad rozlohou vyniká Národná prírodná rezervácia Kysel, ktorá chráni rovnomernú tiesňavu na ploche 10 km. Predmetom ochrany je aj najväčšia ľadová jaskyňa v Európe, Dobšinská ľadová jaskyňa, a takisto množstvo kaňonov, roklín, vodopádov, ktoré môžete navštíviť pri turistike v Národnom parku. Čo sa týka stupňa ochrany, tak je tu 3., 4. aj 5. stupeň ochrany v Národnom parku. Väčšinou Národný park má 3. stupeň a vlastne už vyhlásené tie prírodné krajinné pamiatky alebo teda prvky už podliehajú vyššiemu stupňu ochrany. Takže vlastne to bolo, čo sa týka takých zaujímavostí. Takisto je tu Natura 2000, ktorá chráni územie európskeho významu, ktoré vlastne sem spadá aj Slovenský raj. Takže toto bolo také gro, ktoré chráni vlastne pomenovanie Národný park. Samozrejme, boli tu vyhlásené aj národné prírodné rezervácie, len tak spomeniem takú najstaršiu, ktorá bola vyhlásená v 1964. bola Suchá Bela, Kysel,
a potom postupne pribúdali tieto národné prírodné rezervácie. Tá z tých najmladších, ktorá pribudla na zoznam, je Hnilická Jelšina, ktorá bola vyhlásená v roku 1988. Potom sú národné prírodné pamiatky, kde patria jaskyne, Dobšinská ľadová jaskyňa, Medvedia jaskyňa alebo Stratená jaskyňa. Prírodné pamiatky tam patrí Hranovnícke pleso, ktoré bolo vyhlásené v 1984. a samozrejme prírodné rezervácie Čingovské hradisko, Kocúrová, Ostrá skala, Vyšná roveň. Takže takto sa podiela aj Slovenská republika na ochrane tohto prírodného dedičstva, ktoré môžete vidieť na východnom Slovensku, konkrétne v pohorí Slovenské Rudohorie. Takisto veľkým prírodným bohatstvom Národného parku je aj Smrekový les, ktorý pokrýva 90% jeho rozlohy. Takže kľudne navštívte Slovenský raj. Východiskom pre návštevu Slovenského raja je Spiska Nová Ves a strediska Čingov, Podlesok na severnej a dedinky na južnej strane. A nezabudnite, poznávaj a chráň. Majte sa pekne.